Na rade sú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes v Soči stretol s prezidentom Ruska Vladimírom Putinom. Najprv hovorili medzi štyroma očami v rezidencii ruského prezidenta. Vučić už viackrát vyhlásil, že ide o výnimočne dôležité stretnutie a najvážnejšou témou je rozhovor o budúcej dlhoročnej zmluve s Ruskom o dodávke plynu za čo najvýhodnejšiu cenu, pretože aj od toho závisí ďalší hospodársky rozvoj Srbska. Putin na začiatku rozhovoru prisľúbil, že Moskva a Belehrad nájdu priateľné riešenie podmienok novej dohody o dodávkach plynu pre Srbsko. Obaja vyjadrili spokojnosť, ako dve krajiny nielen udržujú, ale aj rozvíjajú vzťahy napriek pandémii koronavírusu. Rusko očakáva aj návštevu premiérky Srbska Ani Brnabičovej, ktorá by mala byť zrealizovaná v decembri. Premiérka Srbska Ana Brnabičová navštívila dnes výcvikové stredisko Leteckej akadémie vo Vršci, ktoré je v procese rekonštrukcie. Ako Brnabičová uviedla, investícia do tejto vzdelávacej inštitúcie je strategická, pretože do roku 2030 sa letecký priemysel zdvojnásobí. Po obchádzke infraštruktúrnych objektov vzletovej a pristávacej dráhy a hangáru, kde premiérke predstavili, ako budú priestory vyzerať po celkovej rekonštrukcii, Brnabičová pred novinármi vyhlásila, že zdvojnásobením leteckého priemyslu budú zvýšené potreby po odborných pracovníkoch, ako sú piloti, kontrolóri letov, mechanici, inžinieri a technici. 25. november pripomíname si deň pričlenenia Vojvodiny ku kráľovstvu Srbska. V dnešný deň roku 1918 toto rozhodnutie vynieslo Veľké národné zhromaždenie Srbov, Bunevcov a ďalších Slovanov z Báčky, Barania a Banátu. Pri tej príležitosti novosadský primátor Miloš Vučević a predsedníčka zhromaždenia mesta Nový Sad Jelena Marinkovičová a Radomirovičová spolu s predstaviteľmi Zväzu vojvodinských Maďarov, Zväzu báčskych Bunevcov a Zväzu potomkov srbských vojakov v roku 1912 až 20 položili vence k spomienkovej tabuli na námestí Slobody. Miloš Vučević poukázal na význam pričlenenia a vplyv tejto udalosti na ďalší osud krajiny, čím bola korunovaná snaha našich predkov. Koronavírus a obec Stará Pazova. Za posledné dva dni v celej obci bolo zaregistrovaných 47 pozitívnych a momentálne je v celej staropazovskej obci 362 aktívnych pacientov. Ruské ministerstvo zdravotníctva schválilo vakcínu Sputnik M proti koronavírusu, ktorá je určená pre deti vo veku od 12 do 17 rokov. Povolenie na registráciu tejto vakcíny bude platné 5 rokov. Vyhlásil to riaditeľ centra Gamaleja Alexander Ginsburg a presnil, že koncentrácia Sputnika v očkovacej látke pre tínedžerov je 5-krát nižšia. A ešte jedna zaujímavosť. Ďalšia zásielka Pfizerových vakcín dorazila dnes do Srbska. Ide o vyše 49 000 dávok očkovacej látky. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka má veľmi dobrú spoluprácu nielen s Národnostnou radou slovenskej národnostnej menšiny či s Ústavom pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ale aj s Ministerstvom školstva Srbska. Vďaka tomuto ministerstvu škola včera získala 20 nových počítačov určených pre učebňu informatiky. Včera ráno, ako aj ostatní riaditelia škôl, ktorí taktiež dostali včera ráno mail, keď otvorili počítač, kde stála informácia, že máme ísť my tu v Srieme do Rume, aby sme prebrali počítače pre naše školy. Aj keď som videl, že na mene tam zozname škôl, že je aj naša škola, aj že máme prebrať 20 počítačov a jednu tlačiareň, tak som bol naozaj veľmi príjemne prekvapený. Znamená, ako vidíte, dostali sme, alebo budete počuť, 20 počítačov. Znamená, celá súprava, počítač vám je, teraz toto vám, tento malý. Znamená, obrazovka, klavesnica, myška. Znamená, 20 takých kompletov, plus sme dostali túto jednu tlačiareň. Aj to sa všetko má používať v kabinete informatiky. Členovia hudobného súboru Fenečky Bisery, ktorí sa od roku 2017 zoskupili v kláštore Fenek na incistovanie otca Makaria, dodnes úspešne fungujú a svoje veľké srdce ukázali včera večer na humanitárnom koncerte, ktorý sa konal v základnej škole Simeon Aranický v Starej Pazove. Spievali, aby pomohli dvojročnému Lazarovi Stojkovičovi a štvororočnému Veľkovi Savičovi. Každoročne pred vianočnými sviatkami Fenečky Bisery organizujú podobné humanitárne koncerty a zo zozbieraných
finančných prostriedkov pripravujú balíčky, ktoré osobne doručia srbským deťom na Kosove a Metochii. Okrem toho sa venujú aj vybavovaniu hudobných škôl potrebnými nástrojmi. Včerajší koncert bol venovaný malým pacientom. Ak chcete pomôcť aj vy, pre Lazara stačí poslať SMS-ku s obsahom 850 na číslo 3030 a pre Veľka SMS-ku s obsahom 739 na číslo 3030. Dávame vám do pozornosti program na piatok 26. novembra, kedy sa v divadle v Starej Pazove bude konať 27. ročník detského divadelného festivalu 3x D. O 10. hodine je naplánované slávnostné otvorenie festivalu. Ako prvý sa predstavia Staropazovčania o 10:30 s hrou Cesta k šťastiu. Druhý v poradí vystúpia o 11. hodine a 15. minúte žiaci z Aradáča s hrou Prší, prší. O 11:50 budú divadelné dosky patriť Mestskému divadlu z Rumy, ktoré predvedie hru Do posledne k šacha. Odbornú porotu budú tvoriť režisér Miroslav Benka, herec Miroslav Fábry a režisér Alexander Bako. O 13. hodine bude vyhlásenie výsledkov a udelenie cien. Tento festival organizujú a podporujú Skús hrdinu Janka Čmelíka, Národnostná rada, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Obec Stará Pazova a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Vstup na predstavenia je voľný. Ďalší festival divadelný Vavrín, tentoraz ide o 51. ročník prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby, sa konal tohto roku netradične kvôli situácii ohľadom koronavírusu a preto sa všetky predstavenia hrali v domácom prostredí prihlásených divadiel, kde ich odsledovala odborná porota v zložení Miroslav Benka, Miroslav Fábry a Alexander Bako. V sobotu 27. novembra v divadelnej sále v Starej Pazove bude slávnostné udelenie cien tým najúspešnejším kolektívom aj jednotlivcom a na ich počesť na záver festivalu bude odohrané predstavenie Profesionáli podľa textu Dušana Kovačeviča, ktoré predvedie Slovenské vojvodinské divadlo z Báčského Petrovca. Začiatok je o 20. hodine v sobotu a vstup je voľný. Od piatka do nedele sa v pivnici uskutoční 55. ročník festivalu Stretnutie v pivnickom poli. Večerné koncerty začínajú v piatok, sobotu a nedeľu o 18. hodine a Starú Pazovu bude zastupovať Alexandra Filková. Oznam pre občanov Starých Bánoviec: z dôvodu vykonávania prvej etapy prác na kanalizácii od piatku 26. novembra od 9. hodiny ráno počas následujúcich 7 dní bude prerušená doprava v Starých Bánovciach na križovatke ulíc Milenka Pevca a Pere Čodanoviťa. Doprava bude presmerovaná do ulíc Sremska, Iva Andriča a Zlatka Skerletoviťa. Zajtra je naplánovaná odstávka elektrickej energie v Novej Pazove. V čase od 8.30 do 16.30 budú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Kozaračka od ulice Žarka Zreňanina po koniec ulice a užívatelia v ulici Dušana Vukasoviča. Piatok z rána oblačno, do obeda by malo pršať, po obede už len slabý dážď a v priebehu popoludnia doprší, bude už len oblačno a po celý deň bez slnečných lúčov. Hodnoty na teplomery od 4 do 9 stupňov a vietor, do obeda silnejší nárazový z východu, po obede výrazne zoslabne a fúkať bude už len slabo s premenlivým smerom. Pravidelne v závere meninové informácie. Dnes oslavuje meniny Katarína, zajtra Kornel. Kataríny máme aj v Starej Pazove. Všetko najlepšie. Pri správach sa stretneme opäť zajtra. Majte sa pekne.